Dnes si pozrieme, čo predávajú v tejto kaviarni v Live Topy. Tuto predávajú nejaké koláčiky, ale akože ja by som si ešte dal nejaký koláčik z tejto kaviarne. Potom tu je Varda, ale to nás nezaujíma. Tuto je čo? Čo? Počkaj, odkedy to? Akože bagety by predával niekto v kaviarni, to čo je? Čo sa Live Topy premenovala, alebo čo? Že bagety bude predávať v kaviarni, tak to sa mi nechce veriť. Donuty klasika, aj perníčky. Aj tieto medovníčky tu musia napiesť, jasné, že? To je čo? Počkaj, nejako sa mi to tu nezdá. Tu pečú úplne iné dozaty ako v realite. Tuto by niekto opiekol, napríklad, ja neviem, sushi, ale normálne by to jedol tu. Potom sú tu jasné klasické, že torty a zase rohlíky tu niekto robí, ale koláčiky. A toto Live Topia má zaujímavú kaviareň, keby som mal povedať. Poďme hore. Hore už je tu len posedenie a tuším aj nejaký výhľad, keď sa nemýlim. Ozaj, keby som mal ja výhľad na túto peknú Live Topiu z tohto, čo sa tu deje, tak by som len povedal, že majú aspoň pekný výhľad.